Dokonalosť vníma každý inak. No a čo v prípade takého dokonalého politika? Ideme sa pýtať Slovákov, ako si toho svojho predstavujú oni. No a ty to poď zistiť s nami. Ako podľa vás má vyzerať dokonalý politik? Ja si myslím, že dokonalý politik neexistuje. Ja by som chcel politika, ktorý by nebol stále pri politike. Že proste tá, ako keby politická stabilita je to dôležité, ale nie je, že na ten veľký čas, nie je na to veľké obdobie. Takže by som chcel politika, ktorý by fakt povedal, že hej, ja som to na nejaký určitý čas a potom odovzdám svoju funkciu a idem preč. Veľmi ťažká otázka, ale tak myslím, že také základné aspoň náležitosti, aby splňal, aby bol slušný. Aby neboli žiadne nejaké vulgarizmy, nadávky. Aby zároveň mal aj určitý prehľad o tom, ako teda ten štát funguje, aby mal aj určité znalosti právne a ešte plus aj znalosti teda toho odvetvia, ktorému sa chce venovať. Či už je to kultúra, zdravotníctvo, informačné technológie, pretože najlepšie to bolo vidno napríklad u našeho minulého predsedu vlády, ktorý tam medzi tými pozíciami tancoval a nešlo mu v podstate nič. Taký politik, ktorý by už konečne prišiel a tú slovenskú spoločnosť, ktorá podľa mňa je rozdelená na také dva tábory základné, ktoré nejakým spôsobom sa nevedia medzi sebou dohodnúť a stále sú tam len tie konflikty a to napätie a mám osobne taký pocit, že to rastie rokmi, tak trošku sa tohoto obávam, tohoto vlastne tejto bipolarity, ktorá tu vznikla a myslím si, že by mohol určitým spôsobom nejaký politik už alebo strana tomu pomôcť zlepšiť túto situáciu napätú. Na koľko percent je to podľa vás dokonalý politik? Akože on je dokonalým politikom, lebo ide si tak, ako ide a obľúbol svojich voličov, takže v zásade robí to dobre svojím spôsobom, ale čiže za to akože klobúk dole, že to dokáže takto spraviť, ale akože za mňa proste neviem, 10% možno? 56%. Politik je samozrejme nejaká funkcia, alebo teda na to potrebujete mať, ako vy, novinárka, potrebujete mať tiež nejaké skúsenosti. A by som povedal, že aj psychickú odolnosť. A myslím si, že podľa mňa tento politik osobnostne veľmi vyhovoval tomu, čo mal prezentovať. Ale odbornosťou, tými skúsenosťami podľa mňa tam bol príliš skoro. Keby tento politik ešte raz sa rozhodol kandidovať, myslím si, že to druhé volebné obdobie by sa dostal nad 80, aspoň minimálne u mňa nad 80, na 90%, lebo by tam zapísali ako keby tie skúsenosti a tá výdrž. Ale to už som tak pomudroval. Tento by som povedal tak na 60%. Fúha. Minus 100%. že 0 z 10. Veľmi asympatický. Hej, asi v tomto aspekte, keď vieme, čo všetko ten človek má za sebou, čo všetko napáchal, aké škody narobil, potom sa to vlastne ukáže v tých očiach. To zlo, ktoré vyžaruje z neho, takže nula. Nula. Nakoľko je dokonalý? Pre teba. Tak 3% možno. To si prehnala, to si nezaslúžil. 3%, hej, akože na to, že mal celkom ťažké časy, v podstate, hej, 3% možno by som dala, viac nie. Ako by podľa vás, pre vás, mal vyzerať taký ten dokonalý politik? Ja si myslím, že malo by to všetko začať od nejakého morálneho a etického profilu. To je, myslím si, veľmi dôležité. Mal by mať hodnoty jasne zadefinované a mal by tie hodnoty vedieť dlhodobo preukazovať a stáť si za nimi. A na druhú stranu, mal by to byť človek, ktorého pozná Slovensko, mal by to byť človek, ktorý svojim životom dokázal, že je hoden tej pozície, aby sme my ako krajina dokázali postupom času prejsť na taký spoločný projekt Slovenska, aby sme neboli modrí, alebo červení, alebo zelení, alebo akýkoľvek, ale aby sme boli Slováci zjednotení spoločne pre nejaký vyšší cieľ, alebo teda pre blaho nás ako občanov. A to si myslím, že ten politik, ak by mal dostatok kuráže a odhodlania, tak by to mal sprostredkovať alebo byť takým tmelom pre všetky tieto skupiny a povzniesť tú spoločnosť k tomu vyššiemu cieľu. Mal by sa rozumieť, hej, keď je minister, tak
tej svojej oblasti, že mal by byť odborník. Nemal by byť veľmi politický, mal by skorej pozerať na tú odbornosť. Hej, ja proste, či už je to z tej strany alebo z tej, všetci chválili úradnícku vládu. Aj takí, čo sú zastancovia Hlasu a Smeru a aj progresívci. Takže ja si myslím, a to bola vlastne vláda úradníkov, špecialistov, odborníkov. Čiže to by mal byť v prvom rade, mal by byť odborník. Mal by byť diplomatický, samozrejme mal by... lebo vlastne idú ľuďom vzorom, hej, takže podľa toho, ako sa potom správajú oni, tak sa správajú aj ľudia v normálnom bežnom živote. Čiže keď sú oni arogantní a drzí, potom ľudia to tak berú, že to je normálne, lebo proste oni by nám mali byť vzorom. A čestný by mal byť, samozrejme. Určite byť objektívny, stavať na demokratických princípoch, a hlavne nebyť populista a nesľubovať to, čo nemôže splniť. Neklamať, asi to je náročné, proste povedať veci na rovinu tak, ako to je. Väčšina ľudí chápe, že nie všetko proste môže byť ružové a môžeme tu fungovať v ideálnom svete. Chceli by sme, ale nedá sa. Čiže určite by mal neklamať, mal by byť vzdelaný a vedieť, ako funguje ten sektor, v ktorom on pôsobí, ideálne v ňom aj pôsobiť a mať z neho skúsenosti ako zamestnanec. Zaujímať sa asi a naozaj v dobrom riešiť tie veci pre prospech a potrebu ľudí. Čiže zaujímať sa o tých svojich voličov a riešiť pre nich tie veci. Nie pre seba a pre svoju peňaženku. Mal by byť autentický, mal by byť úprimný a mal by vždy hovoriť pravdu. A v skratke, možno keby ste mali vymenovať také tri vlastnosti, ktoré by zase nemal mať ten dokonalý politik pre vás, tak ktoré by to boli? Tri vlastnosti? Drzý, nečestný a klamar. Čo sa týka troch vlastností, neslušnosť, lebo politik reprezentuje národ, obyvateľstvo, a keď je politik neslušný, tak to je celkom škoda, smola pre mňa. Potom... nechcela by som, aby mal nejaký neutrálny alebo pozitívny postoj ku korupcie, takže ja by som chcela, aby bol striktne proti tomu. A samozrejme, aby bol dobrý človek, že aby chápal národ, aby chápal ľudí, aby chápal ostatných. A naopak, aké tri vlastnosti by nemal mať ten dokonalý politik pre vás? Byť populista, zavádzať ľudí a klamať. Ale tak väčšinou sa s tým stretávame na Slovensku, že celá naša politická sféra a všetci politici väčšinou využívajú priamo tie populistické metódy, aby si prilákali voličov a priazeň. Ale teda možno v budúcnosti sa nám podarí ako spoločnosti dospieť k nejakým lepším demokratickým riešeniam v rámci toho politického smerovania. Takže určite by nemal klamať. Nemal by myslieť iba na seba, ale mal by v prvom rade myslieť na ľudí, lebo tí si ho volili. A určite by nemal hrábať peniaze. A naopak, keby ste sa mali zamerať na tri vlastnosti, ktoré by nemal mať pre vás ten dokonalý politik, aké by to boli? Netransparentnosť. Riadenie sa podľa prieskumu verejnej mienky a nemal by byť klamár. A naopak možno, aké tri vlastnosti by nemal mať ten dokonalý politik podľa vás? Nemal by byť zlodej, nemal by byť klamár a nemal by v žiadnom prípade porušovať zákon. Proste nech si povieme hocičo cez dopravu, premávku, hocičo, proste nemal by porušovať zákon, mal by s príkladom. A také možno tri negatívne vlastnosti, ktoré by nemal mať, by ste nevedeli vymenovať? No samozrejme, nemal by si myslieť, že je pán král, nemal by byť arogantný a skorumpovaný. A je pre vás dôležitý vzhľad pri dokonalom politikovi? Ako... Myslím, že je to jeden z takých aspektov, ktorý môže dopomôcť tomu, aby si získal priazeň.
ale dôležitejšie to, čo má v hlave a nie ako ten človek vyzerá. A jasné, že je to fajn, ale nemyslím si, že by si na to mal niekto stavať svoju kampaň, že je sympatický alebo že nejakým spôsobom je zameraný na seba, ale je zameraný priamo na tých ľudí a na to, že chce im pomáhať. Ale teda hovorím, myslím, že v súčasnosti ešte tu nemáme takých ľudí, ktorí by boli naozaj orientovaní na ľudí a nie na seba. Určite mi mal vyzerať reprezentatívne, ale podľa mňa vzhľad nie je kľúčový, ale je kľúčové to, čo má v srdci a čo má v hlave. Vo viacerých vlastnostiach ste sa zhodli, no pre každého vyzerá ten dokonalý politik úplne inak. A ako vyzerá ten tvoj? Napíš nám to do komentára. Tvoj Startit Up.